Ahojte. Čaute. Dneska sa budeme baviť trošku o forme doplaviek. Povieme si také základy, ako ju spraviť, keďže sa nám blíži také letné obdobie. Ľudia sa často na to pýtajú, takže dneska si niečo málo o tom povieme. Viac menej ide o stravu trošku, viac to znamená, že tá strava je tam úplný základ. Treba si upraviť stravu, samozrejme netreba to zase nejako tlačiť do nejakých extrémov. Nejaké diety by som do toho nedával, nejesť blbosti, to znamená žiadne nejaké vypražené veci, nejaké sladkosti, toho by som sa vyvaroval. Nastaviť správne tréningy, správnu intenzitu a podobne. Máte čo si myslíš o tom ty? V podstate celé je to iba o tom nastaviť si správny životný štýl. Ide o to hýbať sa, robiť nejaký šport, netreba robiť vrchol, samozrejme nejaký šport. Ide o to proste robiť niečo pre zdravie, upraviť si tú stravu tak, aby mala zmysel, jednoducho nejesť hlúposti a posunúť to trošku ďalej, keď chce človek nejako vyzerať a nejako fungovať. Ide o to, aby to nebolo fakt, že jednorazové, aby sa to človek stal životným štýlom, pretože keď si človek myslí, že za 2-3 mesiace schudne a všetko je v pohode na leto a potom môže zjesť čokoľvek ďalej, tak to je úplne nezmysel. V prvom rade to nie je dobré pre to zdravie človeka a jednoducho tá forma potom nebude taká, ako človek by chcel. Ľudia očakávajú, že zrazu dojde do fitka a za mesiac to je vybavené, ale tak to proste nefunguje. Treba sa nejakým spôsobom nastaviť, samozrejme niečo obetovať. Stojí to nejaký čas, ale zase pravidla viem, že tí ľudia jednoducho ten čas majú väčšinou. Každý sa vyhovára, že nemá čas, ale dojde väčšinou domov a kúka telku alebo neviem čo, tú hodinku si každý vie nájsť, aspoň 3-krát do týždňa si myslím. Jasné, ide o to si to správne nastaviť, akože hlavne je to o tom človeku, ide o to, že ten človek musí sám chcieť. Veľa ľudí sa vyhovára na to, že áno, majú deti, majú rodiny, majú kopec iných starostí, ale keď v konečnom dôsledku to telo je základ, pretože to telo je to, čo človek jedine čo má. Takže keď človek ochorie, tak sa nebude môcť naozaj venovať ani tej rodine, ani práci, takže nebude môcť ani zarábať tie peniaze tak, ako by chcel. Takže nejak by sa to netlačilo do tej pozícii, že teraz schudníme na leto, alebo ja neviem. Treba určite sa zamyslieť nad tým a zmeniť fakt ten životný štýl, lebo v konečnom dôsledku, čím je človek starší, je to oveľa ťažšie, to veľa ľudí už zistilo, aj moji klienti majú s tým skúsenosti, takže čím skôr, tým lepšie, ale určite lepšie neskôr ako vôbec zase na druhej strane. To znamená, že fakt sa zamerá na ten životný štýl skôr ako na to chudnutie. To chudnutie príde, to je taký vedľajší efekt toho všetkého. Treba určite ten pohyb, treba určite upraviť stravu. To je úplný základ si myslím. Bez toho sa asi človek nepohne. Netreba to akože brať nejak vážne, treba si to hlavne spríjemniť, tak aby to človek mal rád a bavilo ho to. A keď to má ten šport, akože ide o šport globálne. Človek môže robiť hociaký šport, môže behávať, môže robiť fitness. Samozrejme ten fitness je aj taký asi najkomplexnejší, čo sa týka z toho hľadiska športu, ale môže robiť, ja neviem, nejaký condition, nejaký bojový šport, ale ide o to, aby sa ten človek stále hýbal, bol v pohybe. Čo sa týka tej stravy, tak skôr by som sa asi možno spýtal nejakého odborníka, kľudne môžete aj nám sem do komentu napísať, to nie je problém, možno nám poradiť s tým, ale zase je to veľmi individuálne, hej. Ako je základ fakt, že nejesť všelijaké hlúposti, ale zase je veľmi dôležité, ako človek funguje, to znamená, aj každý má iný metabolizmus, každý má inú tú genetiku, niekomu ide rýchlejšie to chudnutie, niekomu menej, niekto musí priberať a podobne, čiže je to veľmi individuálne a nedá sa nájsť na internete nejaký univerzálny ideálniček pre každého, to proste tak zase nefunguje. V podstate stále platí pravidlo to, že aj my ako tréneri časom vychytávame tie chyby, nejde odhadnúť ani na konzultácii, ani po týždni, ako človek funguje jednoducho. Tie chyby sa časom vychytávajú, aj tie jedálničky sa upravujú, to sa veľmi zriedkavo stane, že ten jedálniček funguje. Takže to je všetko dlhodobý proces, všetko chce čas, nič nejde urýchliť. Treba zistiť, jak tí ľudia reagujú na tie potraviny, každý to má inak, niekto má intolerancie, niekomu lepšie robia skôr tuky, skôr sacharidy, to treba všetko zisťovať, jak to telo reaguje. Hlavne z dlhodobého hľadiska jeden jedálniček nemôže fungovať. Znamená, keď človek má niekoľko mesiacov, možno rokov, keď si jedálniček, tak bude stále vyzerať rovnako. Ale v princípe je dôležité, aby to telo človek stále nejakým spôsobom šokoval. Trošku pridá sacharidy, trošku menej sacharidy, trošku viac sacharidov dá, nejaké tuky navýšia a podobne a to isté platí u tréningov. Myslím si, že to je veľmi podstatné, lebo jednoducho, keď človek robí stále tie isté veci dokola, nič sa nezmení. A v princípe to funguje u postave človeka. V tomto prípade platí pravidlo, že šok znamená stimul v podstate svalovej hmoty, čo sa týka aj tej tukovej hmoty, takže tam si myslím, že ide hlavne o to, nestať na jednom mieste a jednoducho alibisticky nekopať nohami, že to proste nejde, treba stále niečo vymýšľať, stále niečo nové preberať a študovať si, takže to
Takže aby sme sa zhrnuli, za prvé strava, trošku upraviť stravu, za druhé nastaviť správne tréningy a za tretie určite sa na to pozerať z dlhodobého hľadiska. Čiže asi toľko by som tomu povedal. A ešte tekutiny možno by som spomenul, No, samozrejme, čo bolo zabudnuté. určite pitný režim je veľmi dôležitý, hej, takže to aspoň 2,5 litra, v lete možno aj 3 litre denne, čistej vody. Minerálky možno, ale žiadne sladkosti a sladké vody a rôzne materné dušky a podobne by som tam určite nedával. A obmedziť alkohol, aspoň trochu. Dúfam, že videjko sa páčilo, pozrite, dajte po prípade like, zdieľajte, kľudne napíšte do komentu, možno niečo detailnejšie, keď vás niečo bude zaujímať, budeme radi. Buďte naladení. Čaute. Ahojte.